Vítajte pri Evanjeliu inak, krátkom videu, kde sa zamýšľam nad múdrosťou Kristovho Evanjelia vo svetle modernej psychológie, filozofie, prípadne mojej vlastnej skúsenosti a mojich vlastných vhľadov a náhľadov. Dnes by som sa chcel dotknúť témy hriechu. V dnešnom Evanjeliu, Jánovom Evanjeliu, Ježiš rozpráva o tom, že každý, kto pácha hriech, je otrok. A v dome neostáva otrok, ale syn. A ono je to tak, že slovičko hriech máme my zafrejmované a každý si pod ním predstavujeme niečo iné, ale stráca ako keby to, čo myslí Ježiš ako keby hriechom. Hej? Každý, kto pácha hriech, je otrok. A máme tu modernú psychológiu, filozofiu, máme tu nejakých veľkých bežcov alebo športovcov proste, ktorí nám viacerí rozprávajú o tom. Napríklad Eliud Kipchoge, prvý človek, ktorý pokoril hranicu maratónu pod 2 hodiny, hovorí o tom, že disciplína je sloboda. A je to taký paradox, lebo keď je človek disciplinovaný, tak sa samozrejme musí v niečom obmedzovať, musí na sebe tvrdo pracovať, ale paradoxne ho to vedie k slobode, k rozvinutiu nejakého vlastného potenciálu. Je zameraný na nejaký cieľ a proste na tom maká. Nie sú všetko, čo nevedie k cieľu, tak proste ide bokom. A podobne je to s hriechom ako s nejakým takým životným postojom, kedy máme nejaký ultimátny cieľ, ktorým je nebeské kráľovstvo, kam sa ide cestou lásky, a akékoľvek cestičky mimo tento cieľ sú de facto ako keby hriechom a oberajú nás o slobodu a robia z nás otrokov. Zoberte si disciplinovaného človeka, nedisciplinovaného človeka, ktorý na sebe tvrdo pracuje, a človeka, ktorý je lenivý, komfortný, príde domov, vyvalí sa pre telku, otvorí čipsy a tlačí čipsy a pije pivo, hej. Má veľký pupok, je nezdravý, nedokáže zvládať možno že nejaké emócie, nedokáže si proste rozkázať, reaguje impulzívne, tak ako to cíti. Na druhej strane disciplinovaný človek reaguje a funguje tak, na základe toho nie, ako to cíti, alebo aké má pocity, ale na základe toho, čo chce. Má jasný cieľ a ide za tým, čo chce. Nerobí, čo sa mu chce, ale čo chce. A to je veľký rozdiel, alebo také rozlíšenie, že pokiaľ budeme v živote sa riadiť nejakými pocitmi a toho tým, či sa nám chce alebo nechce, tak ostávame otrokmi a sme odvádzaní od cieľa, ak vôbec nejaký máme. Na druhej strane, keď vieme, čo chceme, a ideme za tým, prináša to istým spôsobom slobodu. Ale nie zadarmo. Samozrejme to chce disciplínu, chce to prekonávať nejakú bolesť, chce to mať dobre nastavenú hlavu, chce to sa hecnúť veľakrát a tak ďalej. Ale ten efekt je naozaj hlboký vnútorný dobrý pocit o seba a istý pocit slobody a radosti, ktorá sa nedá vziať. Toľko k dnešnému evanjeliu a toľko k dnešnému pojmu hriechu, ako to vidím dnes ja. Samozrejme to je širšia téma a prajem nám všetkým, aby sme vedeli, kam ideme, aby sme boli ochotní odmietnúť všetky bočné cestičky, ktoré nás nevedú k cieľu. Majte požehnaný čas.